Nie, nemôžu byť všetci vegetariáni, pretože by sme nechovali samozrejme zvieratá, lebo by sme ich nepotrebovali. Pretože by nebol dôvod ich chovať. V dnešnej dobe, kto by choval zvieratá len tak? Že? Sú tam ďalšie faktory a to je, že bylinožravce odjak živá boli dôležitým prvkom pre udržiavanie krajiny. To je jedna vec. A dôležitá vec ešte z pohľadu nás ľudí, keby sme nezačali jesť mäso, bielkoviny živočíšneho pôvodu, tak by sa nám nebol rozvinul mozog do takej miery, ako sa nám rozvinul. Takže všetko musí byť s mierou a v rovnováhe. Dôležité je uvedomiť si, akým spôsobom zvieratá chováme. Nie je úplne pravda, že tým, že nejaké zvieratá konzumujeme, alebo teda, že ich porazíme a spotrebujeme na vlastnú výživu, že by sme poškodzovali ekosystém, pretože sú cielene chované. A pokiaľ ich chováme ale humánnym spôsobom, to znamená, že sa môžu pásť, majú dostatok pohybu, vieme ich používať v krajine aj na údržbu krajiny, na ozdravovanie pôdy, čo je súčasťou princípov regeneratívneho poľnohospodárstva. Produkcia takýchto živočíšnych bielkovín je ďaleko menej ekologicky v súvislosti s uhlíkovou stopou zaťažujúca, ako napríklad produkcia špecifických rastlín, ktoré vozíme cez polovicu planéty, len preto, aby sme mali stále dostatok toho, čo si prajeme. Z môjho uhla pohľadu je najdôležitejšie uvedomiť si tzv. Holistický pohľad na veci. Či už je to produkcia živočíšnych bielkovín, teda chov zvierat, alebo produkcia na pôde. To znamená uvedomiť si celkový obraz toho, aký to význam v krajine v rámci prírody má. Ale to najpodstatnejšie asi z hľadiska výživy nás ľudí je lokálna spotreba. To znamená, že ak chceme byť v tomto prípade priateľskí k našej planéte, tak by sme sa mali sústrediť na menšiu centralizáciu, či už je to produkcia živočíšna. A druhá vec je z hľadiska intenzity alebo aj miesta spotreby na lokálnu spotrebu. Takže menšie farmy, menšie podniky a nezaťažovať vlastne celkovou produkciu tým, že kedykoľvek si zmyslíme, chceme mať niečo na tanieri a necháme si to doviesť cez polovicu sveta, alebo potom produkujeme veci, ktoré zbytočne spracovávame, pretože sme pohodlní a tým pádom spotrebujeme veľa energie a už tým, že vlastne tie produkciu chceme nejakým spôsobom stabilizovať, tak vlastne aj to, čo zdravé dopestujeme, tak potom z hľadiska toho, aby nám to dlho vydržalo, tak vlastne v procese spracovania potravín pridávame rôzne konzervačné látky, čím vlastne škodíme sami sebe. Stretneme sa zas pri nejakom ďalšom podcaste, kde budeme riešiť ďalšie problematiky, takže nechajte sa prekvapiť.